Ceruska je jednoduchý drevený nástroj, ktorý pozná každý z nás od detstva. Na tomto tábore sa dozvedáme, že aj obyčajná ceruska nás môže naučiť veľa o živote. Jej najdôležitejšou časťou je práve to, čo sa nachádza v jej vnútri. A to isté platí aj o nás. Žijeme v kultúre, ktorá sa zameriava na zovňajšok a pohrdáme obsahom. Ceruska bola vyrobená preto, aby zanechávala stopu, nie aby bola odložená v peračníku. Podobne aj my sme boli stvorení s poslaním. Aby jej stopa mohla byť krajšia, musíme ju pravidelne strúhať. Aj my v živote prežívame nepríjemné chvíle, ktoré sú nevyhnutné pre náš rast. C.S. Lewis povedal, že Boh šepká v našich radostiach a kričí v našich bolestiach. Tak ako ceruska občas robí chyby a potrebuje gumu, tak aj my potrebujeme odpustenie, ktoré ako kresťania nachádzame v Ježišovi. Ale nič z toho ceruska nebude môcť zažiť, ak nedovolí, aby ju niekto držal v ruke.